Kým vtedajší vojenskí stratégovia presadzovali zdĺhavé vyčkávanie a opatrné obliehanie, Johanka to rázne odmietla. Namiesto toho presadila bleskové, priame a mimoriadne agresívne útoky na nepriateľské pozície. Ako však dokázala negramotná roľníčka prinútiť zdecimovaných francúzskych vojakov, aby ju do týchto riskantných bojov vôbec nasledovali? Neohurovala ich zložitou taktikou. Namiesto toho vzala do rúk najprv ich duše. Najskôr tvrdo zasiahla proti vtedajšej vojenskej morálke. Prikázala vyhnať všetky prostitútky a táborové ženy, ktoré bežne sprevádzali vojenské ťaženia. Drsným žoldnierom zároveň zakázala kliať a donútila ich ísť na spoveď. Presvedčila ich, že Boh bude stáť po ich boku, len ak z obyčajnej vojny urobia posvetnú výpravu s čistým štítom.